Kto je to v škole? Nie je to len obyčajná budova. Je to živá zoo plná rôznych druhov žiakov. Každá trieda má svojich hrdinov, záhadné bytosti aj tie, čo by mali vlastnú reality show. Dnes ti ukážem 20 typov žiakov, ktorých nájdeš takmer v každej škole. A ty, ktorý z nich si bol? Bifľoš ten, čo sa učí aj to, čo nie je v učive. Má zošity od prvej do poslednej strany, farebné poznámky, počiarknuté nadpisy a radosť z diktátov. Keď učiteľ povie, toto si zapíšte, už to má napísané a vytlačené. Na písomke má jednu a aj toho mrzí. Nikdy nezabudne dodať. To bola fakt jednoduchá látka, nie? Ten, čo nikdy nič nemá, nemá pero, zošit, ani prehľad o tom, aký je deň. Ale mobil má. A ešte aj energeták a kolobežku. Jeho najčastejšia veta? Môžem si požičať vlastne všetko? Večne hladný vyťahne jedlo počas prvej hodiny, počas druhej si pýta od teba, cez tretiu otvára chrumky a na štvrtej už má pripravený obed. Písomka? Najprv si dá pauzu na tyčinku. A vždy si myslí, že jeden kúsok znamená polovica tvojho jedla. Stalker z lavice pozerá, čo si písal, čo si robil, kde si bol a s kým. Na hodine sleduje tvoje poznámky, cez prestávku tvoje story a večer tvoj profil. A keď sa ho spýtaš, prečo vie, kde si bol včera o polnoci, len tak som klikol, náhodou. Odpisovať špecialista na bočné pohľady, mikropohyb perom a ťaháky v pere. Vie, ako sedieť, aby mu odrážala odpovede z okuliarov suseda. Tvári sa nenápadne, ale v hlave má excelovskú tabuľku toho, od koho sa kedy dá odpísať. Triedny vtipkár vždy má pripravený vtip, poznámku, imitáciu učiteľa alebo memehlášku. Je stredobodom pozornosti a dôvodom, prečo sa trieda nikdy neberie vážne. Učivo, to je ten podcast, čo sa púšťa cez hodinu, nie? Neviditeľný. Nikto nevie, ako sa tam dostal. Nikto si nevšimne, keď chýba. Nikdy neodpovedá, nikdy sa nehádá, nikdy sa nevystavuje pozornosti. A keď ho náhodou vyvolajú, trieda zažije kolektívny šok. Aha, on existuje. Dráma kráľovna. Každý deň je nový príbeh. Každý problém je životná kríza. Raz plače, raz kričí, potom sa zas smeje a všetko zdieľa s celou triedou. Nemôžem písať písomku, stalo sa mi niečo hrozné. Stratila som gumičku do vlasov. Gamer cez deň spí, lebo v noci žije. Má headset v ruksaku, palce od energeťáku a v hlave stratégiu na víťazstvo. Ale nie na známky. Keby bola škola ako GTA, mal by som samé jednotky. Učiteľová obľúbenkyňa dokonalá. Pripravila si úlohu vopred, prihlási sa aj za teba a doniesla koláč pre učiteľku. Na každej porade. Na ňu sa môžeme vždy spoľahnúť. Zvyšok triedy len ticho trpí. Ten, čo všetko komentuje, každá veta, každá téma, každé dýchnutie, všetko si pýta jeho komentár. A hoci niekedy aj pobaví, učitelia si už zúfalo pchajú štuple do uší. A to akože teraz máme čítať? Vážne? V tejto ekonomike? Majster výhovoriek úloha nebola? Zošit ukradol pes? Projekt sa mu zmazal, lebo susedov internet mal výpadok? Tento človek by mal zarábať ako scenárista. Ja som to mal, ale kamoška mi to omylom poslala cez Snap a zmizlo. Trikár pozná všetky školské lifehacky. V mobile má apku na odpovede, ťaháky si skrýva do balíčka žuvačiek a na otázky odpovedá protiotázkou. Pani učiteľka, nie je dôležitejšie, aby sme sa v živote naučili rozmýšľať, než len vedieť fakty? Triedny provokatér vždy niečo hodí, povie, šepne alebo spraví tak, aby to pobavilo všetkých. A keď príde učiteľský pohľad, okamžite zapne výraz nevinnosti. Ja by som si nikdy nedovolil.
Určite to bol niekto iný. Klasický pohodák. Nevie, čo sa deje, ale je mu to úplne jedno. Nechce sa hádať, nestresuje, neponáhľa. Vždy v pohode, vždy s úsmevom. Písomka? Chill, dako to dopadne. A keď nie, tak nie. Ten, čo je vždy neskoro, neexistuje hodina, na ktorú by prišiel na čas. Pri vstupe do triedy sa tvári, že to je úplne normálne. Ako keby prišiel presne vtedy, kedy mal. Vždy má pripravenú výhovorku typu zasekli ma dvere v autobuse, alebo zabudol som, že máme dnes vyučovanie. Aj keď mu dáš budík na 3-krát, aj tak sa oneskorí. Instagramový reportér. Nezáleží na tom, či je to exkurzia, školský výlet, alebo len nudná hodina matematiky. Všetko musí byť zdokumentované na Instagrame. Story z triedy? Každých 5 minút. Fotky zo školského záchoda? Samozrejme. A nechýba ani hashtag 14 siete škola live, aj keď práve píše test, ktorý nevíde. Tichý génius. Na prvý pohľad nenápadný, tichý, možno aj trochu zásnený. Ale keď príde na písomky alebo projekty, všetkým padne sánka. Nikdy sa nechváli, nikdy nevykrikuje, ale keď odovzdá prácu, je to ako keď Einstein odovzdal domácu úlohu. Všetci si hovoria, ako to spravil, veď celý čas len šmáral do zošita. Ten, čo všetko rieši na poslednú chvíľu projekt, začína večer pred odovzdaním. Učenie? Hodinu pred písomkou. Referát? Ešte na chodbe pred triedou. Aj tak sa ale nejako prešmykne so slušnou známkou a tvári sa, že takto to plánoval od začiatku. Majster chaosu s diplomom zo stresového manažmentu. Triedny DJ má slúchadlá ešte skôr, než zazvoní. Na každej prestávke púšťa hudbu nahlas pre celú triedu. Každý ho pozná podľa playlistu, od rapu cez techno až po old school disco. A samozrejme, vždy má tú správnu pesničku na akúkoľvek náladu, aj keď učiteľ práve zhabal reproduktor. Tak čo, našiel si sa? Alebo poznáš niekoho, kto ti napadol pri každom type? Zdieľaj video s tým, kto bol najväčší stalker, gamer alebo pohodák. A nezabudni, škola je len kulisa, ale postavy sú navždy nezabudnutelné. A ak chceš vidieť ešte viac zábavných tipov a príbehov zo života, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.